Čaute, vítajte pri ďalšom videu. Dneska som sa vybral zase do hory spraviť si niečo dobré na zjedenie, na obed. A ja sa teda pustím do prípravy, spravím si nejaký ten čaj, mám nejaké nové vecičky, čo by som vám rád ukázal. A potom si zase spolu o niečom porozprávame. No, takže mám už pochystané na obed. Do keľu. A práve som zistil, priatelia moji, že som si nevzal. Bol som si kúpiť v obchode rožky a nevzal som si ich so sebou, takže mäso budem jesť akurát tak s mäsom. Čo je dosť veľká škoda, ale tak nevadí. Dobre, mám už pochystané na obed, mám tu nad ohňom krkovičku, potom túto zase sa mi varí čaj. No a čo som vám chcel teda ukázať, aké nové veci mám, tak bol to tento varič, ktorý je na tuhý lieh, z toho všetci poznajú, ale proste ja som taký varič nemal a ja keď ten varič vidím, počujem o ňom, tak si vždy spomeniem na otca, lebo keď ešte sme boli mladší, tak keď chodil s nami na túry, tak on vždy potom niekde v Tatrách vytiahol ten varič a vždy si tam spravil kávičku a nám čaj. A mám skrátka aj taký názor, že treba mať z každého typu paliva aspoň jeden varič, že jeden na tekutý, jeden na tuhý, jeden drievkač, čo by som chcel do hladnej dobe aj vyriešiť, lebo mám iba ten IKEA a ten mi ako si nestačí, nespĺňa tie moje požiadavky, aké by som chcel. Takže tam by som uvažoval o tom, že by som šiel do toho Fireboxu G2, pričom by som zobral ten, čo je z nehrdzavajúcej ocele. Ten titanový sa mi zdá už fakt predražený. Takže toto v dohľadnej dobe. No a mne sa akurát začína variť čaj.
Tak, takto krásne mi to tu už vrie. No a tu máme tú krkovičku. Čaj nechám ešte trošku prevrieť, lebo som nazbieral aj nejaké bylinky čerstvé. Našiel som plúcnik a aj nejaké listy z jahody, tak to som tam šupol. A ešte k tomu metu, čo som si zobral z domu. No a späť k tým varičom, tak ešte okrem toho drievkáču, tak ešte je dobré mať samozrejme ten benzín na nejaké horšie poveternostné podmienky, keď je väčšia zima. Aj teraz tento liehový varič som musel použiť až 3 tablety, pričom je zima a dosť fúka. Ja som si spravil tu na síce také závetrie, ale predsa len zišlo by sa. Do tohto počasia to skrátka není. Ja som ho iba chcel sa s ním trošku potešiť teraz, keď mi prišiel. Tak preto som ho so sebou bral, ináč by som si robil čaj na ohni, keďže mám oheň rozložený. No a potom ešte samozrejme nejaký plynový. Ten plynový aj benzínový mám, pričom by sa zišiel aj nejaký modernejší, mám len ten Juvel. No a potom ešte ten drievkač. Ak máte nejaké skúsenosti s tou G2, tak budem rád, keď mi podáte nejaké info, lebo ja s týmto nemám žiadne skúsenosti a predsa len je to dosť veľká pálka, tak dosť rozmýšľam o tom, že či to stojí za to, alebo nie. Okrem variča som si zohnal takúto srandu. Zabudol som, ako sa to volá. Ja som to dlho nemohol nájsť, ale odkaz hodím do popisku. Vlastne všetky tie veci som objednával z jedného e-shopu, tak kľudne vám tam potom môžem hodiť linky. A není to žiadna platená spolupráca, hej, to si nemyslíte, len proste vám ukazujem, čo mám nové. Čiže toto chcem vyskúšať teraz na tom hrnčeku, že či to bude fungovať. Tu mám čaj a takto vlastne fungujú tie, kto to nepozná. Ja som to videl vždy iba na videách a nevedel som to zohnať, nevedel som, ako sa to volá. A teraz vlastne som to našiel, preto som to aj zobral ukázať. Potom tu mám drevený lopárik, lebo môj švagor mi v kuse vykrikuje, že používam do hory plastový lopár, tak som si zobral konečne drevený, tak týmto ťa zdravím. No a potom tu mám ešte nožík. Nožík som objednával z Ukrajiny. Je to značka BPS Knives. Pričom chlapci ma trošku zapálili. Objednával som aj s bratmi tieto nože. Objednávali sme dokopy asi 3 kusy. A ja som si vybral jeden taký, ktorý bol... ja aj s bratom sme si vybrali 2 rovnaké, ktorý bol v podstate, to bola taká finka na štýl mori niečo, ale proste drevená rúčka, je to nehrdzavajúca oceľ a mne prišiel napokon tento, ktorý je síce drahší, ale nechcel som ho, hej, mám radšej také menšie, subtilnejšie nože, ale je to dobrý kus noža a už oni boli ochotní mi ho potom aj vymieňať, lenže to bolo dosť na dlhé lakte, keďže tam je to aj clom a tak ďalej a tak ďalej. O aký nôž sa teda jedná? Je to z uhlíkovej ocele, už tam mám trošku aj patinu. Je tam škandinávsky výbrus, ručka je drevo, tuším, že to je orech. S tým si celkom nie som istý. Úzdro sa tvári, že je koža, ale není to akože reálna koža. Sice sa to kožou nazvať môže, pretože je to vyrobené z kože, ale je to vlastne štiepenka, čiže podrvené kusy kože, následne nejak zlisované. Toľko teda k týmto novým vecičkám. Tableta dohorela. Mimochodom,
Používam do toho variča, ten varič je od značky Jate a je to česká značka a oni k tomu vyrábajú aj tablety. Tie tablety dosť som to tak vnímal, že ľudia akoby zatracujú, ale pretože na nich sa vytvára taký popolček na vrchu a ten následne musíte zhadzovať paličkou, aby to lepšie horelo. Ono to horí aj tak, ale predsa len to trošku udúša ten plameň. Inak ale ja som veľmi spokojný. To, čo to má spraviť, to spraví a skrátka je to taký varič na pohodičku, není to na nejaké rýchle varenie alebo niečo podobné. Čiže toto ja absolútne neriešim. Tie tablety sú najlacnejšie, myslím, že ma vyšli 5 €, alebo nejak tak okolo 4 € a k tomu ešte treba podotknúť, že je to taký veľký sakel. Dám zase do popisku aj ten link, aj to balenie, koľko bolo gramové, aby som tu netáral somariny. No tak to nám ten varič vyhorel. Z tých tabliet vlastne zostali taký bordel. To potom vyklopím do ohniska. Ale chcel som sa ešte vyjadriť k jednej veci. Ide o to, že teraz keď som sa aj trošku zaujímal o ten varič, tak som sa bavil s otcom, že ako to bolo kedysi s tým vybavením. On tiež proste rád chodil do prírody a je pochopiteľné, že za toho komunizmu proste nebolo toľko vecí na výber a že s čím chodil, tak samozrejme batoh, ten, čo všetci poznajú, my ho voláme čučoriedkač, lebo ho obrávame na čučoriedky, ale je to ten klasický zelený ruksak s koženými popruhmi z plátna, ktorý využívajú aj lesníci a tak ďalej. Potom oblečenie, to čo mal na vonka, hej, také staré oblečko. Čo sa týka topánok, tak tie tiež z toho jeho rozprávania som mal taký pocit, že boli akoby len jedni, hej, že nejaké výbramy. Pričom on ich má doteraz ich nosí po vonku, že skrátka vydržali veky, hej. A potom ešte samozrejme mohli nosiť tie Kanady vojenské, tak, ale to není asi nejaké moc pohodlné na turistiku. Čo sa týka spania, tak obrovský nejaký spacák mi popisoval, prípadne, že boli ešte tie vojenské, ktoré mali nejaké 3 vložky, alebo 3 časti. Jednou bola nejaká vložka, ktorá sa dala vyprať, potom zateplenie a potom ten akoby samotný spacák, ktorý sa dal celý rozobrať. Celé to bolo pospájané gombíkmi. No a na varenie buď tento varič spolu s ešusom klasickým a oco k nemu nosil ešte taký, on to nazýval ešus vždy, čo si pamätám, ale to bol akoby hliníkový pohár. Niečo takéto, hej, ale bol to hliník. No a to ma privádza k takej myšlienke, že sa máme veľmi dobre, že teraz máme toho vybavenia, ktoré myslím každému z nás, čo chodíme do prírody, robí radosť. A máme toho vybavenia veľa. Môžeme si vyberať, môžeme rozmýšľať, diskutovať, čo je lepšie a tak ďalej. Samozrejme, každému to vybavenie robí tú radosť nejakým spôsobom inak, hej. Niekto ide práve po tej funkčnosti, aby to bolo čo najefektívnejšie.
Zatiaľ čo iní, ako napríklad ja, mám rád aj tie veci, ktoré sú skutočne len pre radosť, že mám tu nejaký varič predpotopný, ktorý mi robí radosť tým, akým spôsobom funguje, aj že to skrátka dlhšie trvá, že človek si na to musí spraviť ten čas. Tak asi toľko, že v konečnom dôsledku si proste treba vážiť to, čo máme. A keď je aj teraz doba taká, aká je, tak my sa máme stále veľmi dobre. Ešte k tým veciam, ktoré sa používali kedysi k tomu vybaveniu, tak toto všetko, čo ja som hovoril, tak viem samozrejme len z rozprávania môjho otca, alebo tak, čo som si niekde povšímal, počítal a tak. Ale vy, čo ma sledujete, tak často ste proste ľudia, ktorí to zažili. Tak ja budem rád, keď mne porozprávate to, čo ste používali kedysi. Či už na varenie, to ma veľmi zaujíma. Proste v čom ste si pripravovali jedlo, v čom ste si ho nosili, v čom ste chodili na tie túry, alebo na prespávanie nejaké v lese, či to bolo v tej dobe normálne sa len tak vybrať do hory a v podstate robiť toto zálesáctvo, spraviť si niečo na ohni. Teraz je to už také všednejšie, aj keď to poviem nejakým kamošom, že chodím do hory si spraviť jesť, tak na mňa takedy pozerajú trošku divne, ale aj toto proste, to všetko okolo, ako ste to mali vy a čo napríklad aj v čom ste spávali alebo aký batoh ste používali. Mňa tieto veci zaujímajú, tak budem rád, keď sa vyjadríte v komentoch. No a ešte posledná myšlienka, ktorá súvisí s tým, čo som hovoril pred chvíľou, že zároveň je to pekné, že sa dalo fungovať aj s tým málom a zároveň je super to, že teraz máme také možnosti, aké máme, tak to ako, kde sa to posunulo, hej, že teraz som si robil taký prieskum, že čo by som chcel ísť s bráchom na hrebeňovku, no a už mi netreba proste obrovský, neviem koľko litrový batoh, pretože tie veci, ktoré mi treba na letné, hej, na letnú turistiku, či už spacák, alebo nafukovacia karimatka, prístrešok. Skrátka, už sa to dá všetko spraviť tak, že budete zbalení proste v malom, hej, tie rozmery sú úplne niekde inde ako kedysi. Takže ešte toto je taká myšlienka, ktorá ma primela k celému tomuto rozprávaniu, kde porovnáme nejakú minulosť a súčasnosť. Tak je to úžasné. Tak len toľko. Ja si idem zjesť, potom to tu celé uhasím, no a pomaličky sa poberiem preč. Fajné. Akurát mi chýbajú tie rožky, nevadí. Tak ja už mám zbalené, už sa chystám a zberám pomaly domov. Ďakujem za to, že ste si video pozreli. Teším sa na vaše komenty už ku akejkoľvek otázke, ktorú som vo videu položil. A ešte jedna otázka. Či chcete k tým veciam, ktoré som vám ukazoval, nejaké samostatné videá, alebo sa vám páči viac, keď to ukážem takto len vo videu medzi inými záležitosťami. Dneska to bolo také skôr ukecané video o veciach, ktoré mám nové, a aj o takých filozofických úvahách, tak dajte aj vedieť, že či sa vám takéto videá, takýto typ páči. Ešte raz vďaka a vidíme sa na budúce. Čaute.